Dobrý deň, som Matej z týmu Rockwool. Ako môžete vidieť, parozábrana je už položená. Ďalej už máme tiež pripravený rošt pre vloženie tretej vrstvy izolácie. Je to rošt, ku ktorému nakoniec priskrutkujeme sadrokartónovú dosku. Ako môžete vidieť, vzdialenosť tohto roštu je daná hrúbkou izolácie, ktorú budeme vkladať pod rošt. Pokiaľ túto vrstvu izoláciu nebudeme vkladať, potom tento priestor môže slúžiť tiež k tomu, aby sme tadiaľ viedli elektroinštaláciu. A následne, až namontujeme sadrokartónové dosky a budeme chcieť namontovať napríklad svetla, nepoškodíme pripravenú parozábranu. Je veľmi dôležité, aby nebola nikde poškodená. Ako môžete vidieť, máme namontovaný rošt. Tu sú profily, ku ktorým priskutkujeme sadrokartónnu dosku, a tu je ukončovací profil. Je veľmi dôležité, aby ste na ukončovací profil pred montážou prilepili túto tesniacu pásku. Toto je samolepiaca páska, takže ju prilepím priamo k UD profilu. A následne už montujeme bočnú pásku k stene. Tým docielime, že konštrukcia bude utesnená. Teraz pred montážou sadrokartónových dosiek musíme urobiť ešte jednu vec. Pretože sme už závesy priskrutkovali k latám, tak sme si pri tomto skrutkovaní porušili parozábranu. Keďže sme ju porušili, tieto miesta musíme znova utesniť. Preto si znovu vezmeme pásku, ktorou sme utesňovali spojenie parozábrany. Odrežeme si kúsok. A tento kúsok prilepíme tam, kde je prestup cez parozábranu. Týmto spôsobom zaistíme, aby nám parozábrana všade tesnila. Po utesnení parozábrany už môžeme pristúpiť k montážu sadrokartónových dosiek.